V sobotu sa v hale pri bývalej ZVL-ke konal oficiálny turnaj Slovenského zväzu florbalu mladšej prípravky za účasti FBC Skalica, Trenčína a Nemšovej. Trenčania mali dva týmy. Domáci kvôli chrípke postavili iba jeden. V prvom mimoriadne napínavom súboji našich florbalistov s Trenčínom Čierny vyhrali naši tesne 9-8. Povzbudiť naše florbalové nádeje prišiel aj primátor Ľudovít Barát. S druhým trenčianským tímom sa nám už tak nedarilo a zrodila sa prehra 8-11. Najvýraznejšie sa skončil duel s Nemšovou, ktorú Skaličania porazili 11-5. Súťaž je dlhodobá a v tomto miniturnaji v Skalici vyhral Trenčín Bielý, druhá bola Skalica a tretí skončil Trenčín Čierny.